Ahoj Peťulka moja, ako sa máš? Ahoj Silvi. Musím povedať, že po dlhej dobe sa mám veľmi akože emočne vyrovnanie, že po takých dlhých mesiacoch som konečne nie na takom roller coasteri, takže mám sa veľmi dobre, ďakujem. A pracovne, ako sa máš? A pracovne som už úplne ponorená do novej kolekcie. Vlastne je to kolekcia, ktorá ani nemala vzniknúť tento rok. Ale pretože som mala prehliadku v Londýne a potom v Londýne som si povedala, že nejdem robiť ďalšiu veľkú kolekciu tento rok, že si dám ako keby takú pauzu. Ale potom ľudia z môjho okolia ma presvedčili, aby som urobila ďalšiu kolekciu. Takže som ponorená do kolekcie, ktorá vlastne ani nemala vzniknúť tento rok. Super, teším sa. Peti, my sme spolužiačky z vysokej školy a vždy si tvorila inak. Vždy si tvorila modely, ktoré boli odlišné od ostatných. Vždy boli súčasťou volány, kvetiny, autorské materiály, výšivky, za čo som ťa vždycky brutálne obdivovala za túto trpezlivosť pri výšivkách. Takisto gorálky, rúžová, lesk, štruktúra, neobvyklé materiály, proste vždycky to bolo také vyhajpované. A stále si držíš tento rukopis, posúvaš ho, samozrejme, ale vždy sa teším na to, čo vytvoríš, lebo v tom vidím teba. Bola som v takom kontraste s tými mojimi spolužiakmi na tej vysokej škole, v podstate aj na strednej, ale teda pre mňa farby vždy boli niečo, v čom som ako keby dokázala vyjadriť svoje myšlienky a svoje pocity, pretože ja som si to vlastne včera ešte aj o 3:00 v noci googlila, ma to tak zaujímalo, že vlastne aký význam majú tie farby, že či sú to nejaké stimuly a je to tak, akože je to pravda, že každá farba má nejaký vplyv na toho človeka a pre mňa tá pestrosť tých farieb je to niečo, v čom lepšie dokážem ako keby zobraziť moje myšlienky, moje pocity, pretože aj mne vlastne tým, že s tým mojím ADHD mne ide v hlave naraz strašne veľa myšlienok, prežívam naraz strašne veľa emócií, veľmi rýchlo sa mi menia nálady zo sekundy na sekundu. Takže presne je to tá pestrosť tých farieb, v ktorých ja dokážem uchopiť všetko toto, čo mne sa deje v tej hlave a tiež aj tie štruktúry tých materiálov. Vlastne ja mám veľmi rada ako keby výzvy v tých materiáloch, že používať niečo, čo nie je úplne tradičné pre ten textil, pre ten odev, pretože ja sa aj ako keby veľmi rada dívam na veci inak. Milujem stereotypné situácie, ale pozerať sa na nich ako keby z iného uhla pohľadu, z nejakého nečakaného a to chcem prinášať vlastne aj tomu divákovi, že nepoužiť vec, ktorá je ako keby na prvú nejak samozrejmá, áno, že priniesť nejaký nový pohľad a tiež aj tie rôzne štruktúry materiálov tiež sú to pre mňa ako keby také stimuly, rovnako ako tie farby. Takže preto si myslím, že toto je môj jazyk, ktorým sa vyjadrujem v tej móde. A rada prinášaš wow efekt. No vlastne to je niečo, čo som robila vždy v tej mojej tvorbe. Teraz to už robím trošku menej, lebo predsa len človek sa musí potom prispôsobiť trošku tomu komerčnému trhu tej kvázi nositeľnosti. Nie, že by tie veci neboli nositeľné, ale potom ako keby tá údržba pre toho zákazníka je ťažšia. Ale na tej prehliadke si vlastne ako keby nikdy neodpustím také tie modely, ktoré sú len pre tú show, pretože tie najviac
zobrazujú to moje vnútro. To je pre mňa vlastne ten jazyk. Že móda je pre mňa úžasný jazyk, ktorým komunikujeme všetci. Nezáleží na tom, akou rečou rozprávame, ale vždy tá móda je niečo, čo dokážeme ako keby komunikovať. Mm-hmm. Že aj človek, ktorý povie, že vlastne ho móda nezaujíma, alebo mu nezáleží na tom, ako vyzerá, tak vlastne už aj to tým komunikuje tomu okoliu, že móda je to prvé, čo vidíme na tom druhom človeku, čo nám instantne prezradí nejaký jeho charakter. Samozrejme, keď ju vieme čítať. Takže to milujem na mode. Hovorila si teraz o tom, že na tej modnej prehliadke si dovolíš aj také extravagantnejšie modely. Čo s nimi robíš? Veľa ľudí sa tu pýta vždycky, že čo sa deje s takýmito modelmi, tak prosím ťa, keby si to uviedla na pravú mieru, že čo sa s takýmito modelmi robí? Je pravda, že niektoré mi ostanú vlastne iba v takom mojom osobnom archíve, ale častokrát sa mi stáva, že sa aj predajú tie modely, že ani som to nečakala, ani nečakám, ale veľakrát sa stane, že sa tie veci aj predajú, takže to ma veľmi teší. Ale sú to väčšinou také kúsky, ktoré potom idú na tie fotenia, na stylingy a pre mňa sú to také tie, že umeleckejšie diela, pretože niekedy mám pocit, že v tej súčasnej móde, že sme ako keby už upustili od toho umeleckého, že sa snažíme robiť iba ako keby ten biznis, že čo najmenej práce dať do toho nejakého jedného kusu, dať tam nejaký jeden dizajnový prvok a keď to mám tak povedať, že vytrieskať z toho čo najviac. Ale ja mám potom rada aj také tie kúsky, také haute couture, ktorým musíme venovať veľa času a tie sú pre mňa takým tým umeleckým dielom. A ty si vždycky mala rada tú ručnú prácu, takže ty máš trpezlivosť na takéto veci. Teba to baví a vždycky bavilo a vždycky bude podľa mňa. Tak tešíme sa, že čo bude. Aj teraz, ale ešte aj do budúcna. Nech ti to vydrží. Ďakujem. Dobre. Ja by som tam možno ešte dopovedala takú vec k tomu. No, povedz. Že ja som sa na tej vysokej škole ako keby strašne porovnávala s ostatnými, lebo však to je akože taká prirodzená vlastnosť. A keď človek vidí, že to okolie je ako keby iné, že ide v takej nejakej, nechcem povedať, že v jednej línii, ale v takej kontrastnej, tak ho to ako keby tak strašne zneistuje, že či to, čo robí, tak či je to dobré. Ale potom vlastne tým, ako človek dospieva a uvedomuje si viac akože veci, tak ja som si potom uvedomila, že to je to, čo ma odlišuje od tých ostatných, čo je ako keby iba moje a potom som sa rozhodla akože v tom pokračovať a nebať sa byť sama sebou. A toto je obdivuhodné, že si v tom ostala, že si nešla do tej línie, ako išli ostatní, ale že si ostala v tom svojom. Takže toto je skvelé. No, nevedela by som sa potom, vyjadriť v tých iných jazykoch, že to by mi nebolo prirodzené. Peti, ty si nedávno otvorila nové štúdio. Ako sa tu cítiš v tomto priestore? Cítim sa tu výborne. Som tu vlastne od marca, čiže už pol roka. A najradšej ma baví na tom to, že je to v centre mesta, pretože predtým som bola na Kolibe, čo je síce fajn byť v prírode, ale ja som mestský typ a pre mňa je výborné mať v okolí kaviarne a hocikedy si iba tak vybehnúť s kamoškami na kávu počas pracovnej doby a nestratiť pri tom veľa času. Takže ja to tu milujem. Čo bolo ako prvé, keď si sem prišla do tejto miestnosti, čo si povedala, že musím tu urobiť toto?
si myslím, že narážaš na moju rúžovú podlahu. Ale som si povedala, že neidem robiť rúžovú podlahu, lebo že zase si všetci povedia, že Peťa Kováč, rúžová podlaha, že zase neprišla s ničím novým. Ale nakoniec všetky okolnosti vyplynuli tak, že musela byť tá rúžová podlaha. A to, čo som hovorila o tých farbách, že sú pre mňa stimuly, tak tá rúžová farba je zase pre mňa taká upokojujúca a že veľmi, veľmi sa cítim príjemne, keď ju tu mám. A ja sa tu cítim príjemne na rúžovej podlahe. Tak tebe patrí. Peti, pred mesiacom si mala fashion show v Londýne na Fashion Weeku. Porozprávaj mi prosím o tom, ako to vzniklo, to, že si tam vôbec išla, že si sa tam prihlásila, ako si vyberala modely, s ktorými sa tam odprezentuješ. Ja som na londýnskom Fashion Weeku prvýkrát bola 2021, ale to bolo počas korony. Čiže ja som nemohla mať vtedy fyzickú prehliadku. Ale počas tejto prezentácie sme natočili fashion film Lobster Party, čo bol pre mňa tiež taký splnený sen, lebo tú myšlienku som mala v hlave už veľmi dlho natočiť fashion film. Takže to bolo super, že vlastne aj napriek tomu, že bola pandémia, tak vznikol z toho iný úžasný projekt, ale stále mi vrtalo v hlavou, že by som veľmi chcela ísť do toho Londýna a mať tam tú fyzickú show, lebo Londýn bol pre mňa od malička ako keby takým centrom kreativity, tých vlastne aj najviac modných návrhárov, mojich obľúbencov je práve z Londýna, aj kapiel, ktoré som počúvala ešte od teenage rokov. Takže som si vždy hovorila, že ten Londýn je pre mňa taký splnený sen. Tak minulý rok opäť prišla táto ponuka od jednej vlastne organizácie, či by som nechcela mať prehliadku v Londýne. Tak som začala s nimi komunikovať a vlastne potom som musela poslať portfólio, svoje CV a na základe toho oni potom mali nejaké mesačné výberové konanie. A potom sa to vlastne podarilo. Bola som vybraná na jesenný London Fashion Week a teda pred 3 týždňami som odprezentovala svoju kolekciu v rámci londýnskeho Fashion Weeku. A ja som sa snažila tam vybrať na tú prehliadku kúsky, ktoré sú presne aj také tie showpieces, ale potom sú to kúsky, ktoré sú viac komerčné, nositeľnejšie, takže takto som vlastne kombinovala tie veci, ktoré som vyberala na tú prehliadku. Mala si dobré ohlasy? Mala som ohlasy nad moje očakávania, by som povedala. Že nečakala som až takú reakciu vlastne z tejto prehliadky. Tak to je skvelé. Plánuješ tam ísť ešte raz? Veľmi rada by som si zopakovala Londýn, ale teraz mi v hlave vrtá ďalšie krajiny. Či už by som išla do Ameriky, do New Yorku, to je tiež taký sen, alebo do Južnej Korei, do Soulu. No, držím palce. To som si tak dala zase do hlavy takého chrobáka, že toto je next level. Teším sa na to, pôjdem s tebou. Peti, ešte sa vráťme k tejto londýnskej prehliadke. Ako vie celé Slovensko, objavil sa tam Johnny Depp. Porozprávaj aj mne o tom. Viem, že už to asi všetci počuli, ale chcela by som, aby si aj mne o tom porozprávala, že ako to tam vlastne prebehlo s touto hviezdou, ako si sa ty o tom dozvedela a ako to celé prebehlo. Ja som síce dostala ako keby ten guest list tých ľudí, ktorí budú na tej prehliadke, ale tam nikde nebolo uvedené meno. Pri tých celebritných hosťoch tam bolo vždycky iba VIP guest, takže ja som netušila, kto sa tej prehliadky účastní.
A vlastne ja, keď som iba prišla po tej prehliadke na ten route, tak mi kamoška povedala, že by the way, bol tu Johnny Depp a ja, že to proste tomu človek neuverí. To je tak surreálny moment, ale potom mi ukázala video, tak som jej tak na 50% uverila. Ale aj tak mi to nestačilo, tak som potom utekala vlastne von z toho rautu a začala som ho tam hľadať a nakoniec teda prešiel okolo mňa, tak som ho videla naživo, no. Ale to bola taká už iba pre mňa čerešnička na torte, no vlastne po tej londýnskej prehliadke. Som si tak hovorila, že čo robí Johnny Depp v Londýne, tak som to potom googlila a zistila som, že on vlastne sa tam presťahoval, že už nežije v Hollywoode. A bol sa pozrieť na Peťu Kováč. No a potom o 3 dní alebo o 2 dní bol na oficiálnom evente Dioru, tiež v Londýne. A neviem, ako sa ocitol vlastne na tejto prehliadke. Ono to je tým, že to je možno nejaký privátny klub, možno je členom, vôbec netuším, ako sa to stalo. Poďme k tvojej novej kolekcii Bloomberg Chebal. Dobre som to povedala? Áno. Ty už si spomínala, že tá kolekcia vlastne nebola v pláne a ja som to z teba aj cítila, že keď si prišla z Londýna, tak si bola úplne taká naplnená. Ale zrazu sa to celé obrátilo a úplne si sa ponorila do tejto novej kolekcie. Pracuješ od rána do večera. Povedz mi prosím ťa, že čo ťa k tomu, prečo sa to otočilo? No ja som vlastne, ak môžem byť úplne že 100% úprimná, tak na začiatku tohto roka ja som chcela absolútne že seknúť so všetkým. Že ja som chcela zmeniť povolanie, ja som nechcela robiť už vôbec módu, ale to súviselo akože s veľa vecami, ktoré sa diali aj v mojom osobnom živote. Vlastne ja som tento rok zmenila celý svoj život komplet, úplne na novo. Takže keď som sa vrátila z toho Londýna, ja som ako keby mala takú obrovskú energiu, ktorú som si odtiaľ doniesla a ma to veľmi nabudilo k tejto novej kolekcii. A tá kolekcia pôvodne, keď som nad ňou rozmýšľala, tak to bolo úplne z iného hľadiska. Tá kolekcia sa volá Bloomberg Chebal, čo vlastne doslova znamená ako keby rozkvitni späť, prosím. A tou kolekciou prehováram sama k sebe. Ja som posledné roky mala pocit, že som stratila samú seba. Že minulý rok a tento rok boli pre mňa vlastne najťažšie roky v mojom živote, ktoré som prežila. A tá kolekcia je o láske, je o rozchode, je o zlomenom srdci, ale napriek tomu som si povedala, že tá kolekcia nemá byť smutná. A tým pádom preto som tam dala aj tie kvety, to rozkvitnutie späť, ako keby, že vraciam sa k veciam, ktoré ja mám rada, ktoré robia radosť mne. Takže tú kolekciu venujem sama sebe. Čiže je to veľmi také osobné. Tá kolekcia je veľmi osobná. Môžeš mi prosím ťa povedať k tej inšpirácii, pretože presne ako hovoríš o tých kvetinách, že ako to celé prepájaš s tou inšpiráciou? Tá kolekcia má pre mňa ako keby takých viacero rovín. Ale primárne je to o tej láske. Je to o tej láske k sebe, láske k druhým ľuďom. A pre mňa takou najväčšou inšpiráciou tejto kolekcie je vlastne hudba a texty. By som povedala, že sú to posledné 2 albumy od Miley Cyrus, ktoré boli tiež na nejakú takúto podobnú tému osobnú o tej sebaláske a potom je to sú to texty od BTS a ich album Love Yourself.
Kolekcia sa volá, ako sme už povedali, Bloomberg Chebar. Slovičko Chebar pochádza z korejčiny. Ja som sa tento rok začala učiť korejčinu. Korejský obsah bol niečo, čo ma ako keby tak dosť držalo nad vodou, by som povedala, tento rok. Tá korejská kultúra, korejský obsah, hudba, filmy. Takže som sa veľmi do tohto ponorila. A takým minimálnymi znakmi komponujem túto korejčinu aj do tej kolekcie, ale neodvážim sa zakomponovať ako keby tú korejskú kultúru, pretože to nie je moja vlastná kultúra a nepoznám ju natoľko, aby som sa odvážila to tam dať. Ale sú to také minimálne znaky, ktoré komponujem aj do tejto kolekcie. A pre mňa je úžasné učiť sa nové jazyky a vlastne aj to, že niektoré veci sa v iných jazykoch dajú vyjadriť inak. Napríklad to slovíčko čebar, ktoré je v tom názve tej kolekcie, ono doslova znamená až také, že prosím ťa na kolenách, ale oni to vyjadria vlastne v tom jednom slove, túto celú emóciu. A my máme v slovenčine vlastne len to prosím a je to také univerzálne, ale mne sa na tom strašne páči to, že tu je aj pridaná tá emócia v tom jednom jedinom slove. Takže preto som zakomponovala toto do tej kolekcie. A potom ďalšia taká rovina tej kolekcie je samotná láska. Pretože mám pocit, že nám chýba ako keby láska, že momentálne tento svet vyzerá tak, ako vyzerá, ale ja si myslím, že mali by sme byť k sebe ohľaduplnejší, mali by sme sa viac rešpektovať, nemali by sme medzi sebou bojovať a mali by sme sa mať radi. Takže toto by som tiež chcela odkázať touto kolekciou ľuďom. Je nejaký výraz korejský, ktorý pomenúva toto, že majme sa radi, rešpektujme sa? To neviem, či majú jedno slovo na toto. To som sa ešte nenaučila. Ale po korejsky láska je vlastne sarang. Ľúbim ťa aj sarangeo. Sa mi to veľmi páči. Túto kolekciu chcem venovať aj všetkým svojim kamarátkam. Pretože ja som veľa času po tom rozchode trávila s mojimi kamarátkami a strašne mi to pomohlo, tie naše osobné rozhovory. A také veľmi hlboké boli tie rozhovory. A mám pocit, že keď som sa im ako keby ja tak otvorila, zdôverila, tak potom aj oni boli ku mne také otvorenejšie so svojimi príbehmi. A mám pocit, že každá z nás prežíva tie svoje príbehy tak ako keby v sebe. Nedávame to moc najavo tomu okoliu. Ja si myslím, že by sme mali o tých svojich problémoch, o tých svojich pocitoch viac rozprávať. Viac sa rozprávať so svojím okolím, pretože naozaj to potom tomu človeku pomôže. Takže táto kolekcia je venovaná aj mojim kamarátkam, ale aj kamarátom, aby som ich nevynechala. Chvála Bohu za priateľov. Áno. Čo sa šitia týka? Šiješ všetko sama alebo máš nejakú pomoc? Väčšinu šijem ja a momentálne mám aj stážistu, za ktorého som veľmi vďačná. A niektoré veci si dávam aj šiť externe, ale sú to skôr také jednoduchšie veci, pretože väčšinou ja mám materiály alebo strihy, ktoré sa neodvážim iba tak dať krajčírke, pretože sa bojím, že to nebudú vedieť vyrobiť podľa mojich predstav. Áno, keď si není pri tých krajčírkach, že ich môžeš nejak nasmerovať, tak je to ťažko. No. Ktorá časť procesu ťa baví najviac?
Najviac ma baví to, keď už mám ako keby v hlave ujasnenú nejakú takúto myšlienku tej kolekcie, čomu sa idem venovať. A potom ja to volám tak, že sa dostanem do nejakého takého tranzu. Vyzerá to tak, že si tu v ateliéri alebo doma ľahnem na gauč a zatvorím si oči a začnem tak ako keby meditovať. A v tej hlave sa mi začnú vynárať jednotlivé tie outfity. Že je to, nedieje sa to často, že musím byť fakt ako keby taká vyrovnaná, nemôžem byť v strese, ale keď sa mi to stane, tak to je pre mňa úplne najviac fascinujúca časť tej tvorby, tej kolekcie, že tie outfity sa mi tak ako keby v tej hlave vynárajú. To mám najradšej na tom procese. A zapamätáš si ich, alebo si ich musíš hneď zakresliť? Väčšinu si zapamätám, ale musím si aj nakresliť. Wow. Ináč, jak o tomto rozprávaš, tak rozmýšľam nad tým, že ja to v podstate tiež, že možno to má akože viacero ľudí takých kreatívnych, že presne, že zatvorí oči a začne nejakým svojím spôsobom meditovať a vidí to vlastne. No, a potom vlastne vyzerám, že nič nerobím, že iba ležím, ale vtedy sa mi vlastne najlepšie pracuje. Kreatívne. Kreatívne, áno. Že keď som v takom pokoji, keď už som naladená na takú nejakú tú hudbu. Najlepšie je, keď si pustím k tomu hudbu, ktorá už bude na tej prehliadke a vtedy si to viem vizualizovať už aj na tom mole, ako to bude vyzerať, že vtedy to ide najlepšie pre mňa. Hej, toto som ja mala presne takisto, že proste na začiatku novej kolekcie hneď musím nájsť hudbu na prehliadku. A keď potrebujem niečo kreatívne doladiť, tak proste si púšťam tú hudbu. Ja si teraz idem dookola vlastne tie 4 pesničky. Aj keď som tu mala Matúša, stážistu, tak som sa mu vopred ospravedlnila, že teraz budeme počúvať 4 pesničky dookola, pretože ja sa musím naladiť na tú emóciu tej prehliadky a tým pádom potom to lepšie vznikajú tie modely. Aké 4 pesničky sú to? To bude až na prehliadke. Okay. Je to prekvapenie. Okay. Ale už som ich pridávala na Instagram. Hey. Dobre, toto bola tá tvoja najobľúbenejšia časť, ktorú máš najradšej a ktorá je tvoja najmenej obľúbená? Nenazvala by som ju, že najmenej obľúbená, lebo tak stále je to ako keby súčasť toho celého procesu, ale veľmi sa mi nechce robiť strihy a strihať tie veci, pretože vtedy najmenej vidím ako keby to, že tie odevy nejak začínajú mať ten 3D efekt, že sa tak začínajú zhmotňovať. Stále to je v tom 2D papieri. Takže to je proces, ktorý nerobím úplne najradšej, neobľúbujem. Ale potom už keď to začnem šiť, tak už vidím, že sa to dáva dokopy, tak už opäť sa do toho dostanem. Ale toto je stále niečo, čo sa učím ako keby mať tú trpezlivosť pri tomto procese. No. Ale pri šití trpezlivosť máš extrémnu. Pri šití mám, lebo presne to, ja som strašne vizuálny človek a vtedy už proste sa mi to tak zhmotňuje a no. A nemáš také, že OK, už je to v tomto štádiu, že už to dokončí krajčírka. Niekedy, keď začnem vyšívať, tak ja neviem prestať. Že pre mňa je to ako závislosť. Že ja už tam potom musím dokončiť. Že takéto tie ručné práce, ja to milujem úplne najviac zo všetkého. Ja to potom neviem pustiť niekomu inému. Aj keď ja viem, že by mi to uľahčilo prácu, aj veľa času, ako keby som ušetrila na tom, ale pre mňa to je závislosť. Ja to milujem robiť. A vyšívaš tu v ateliéri, alebo doma večer pri telke, alebo všade, alebo jak to máš? Ja skončím v ateliéri teraz ako dosť neskoro, keď robím teraz túto novú kolekciu a potom takéto ručné práce si berem ešte domov. K seriálom. Ku korejským seriálom. Ku korejským seriálom, áno.
Kde bude dostupná kolekcia k nahliadnutiu po prehliadke? Plánuješ nejaký pop-up alebo u teba v štúdiu? Kolekcia bude potom dostupná u mňa v štúdiu. Samozrejme, chcem, aby ľudia sa nebáli mi potom napísať po tej prehliadke a môže sa u mňa zastaviť hocikto kedykoľvek. Čo pre teba znamená táto kolekcia? Táto kolekcia je pre mňa, alebo túto kolekciu ja prežívam úplne že najintenzívnejšie zo všetkých kolekcií, ktoré som doteraz vytvorila. Teda aspoň mám taký pocit. Ja by som touto kolekciou chcela odkázať všetkým ženám, že by sa nemali ospravedlňovať za to, kým sú. Že či už sú drzé, krehké, alebo príliš prežívajú svoje emócie. Ale proste také sme. A treba to uchopiť, treba s tým výjsť medzi ľudí, na verejnosť. Samozrejme, treba si uvedomovať aj svoje chyby, a pracovať na nich, ale v žiadnom prípade sa neospravedlňujeme za to, aké sme. Buďme sami sebou a majme sa radi. Toto pre mňa znamená táto kolekcia. Že ako keby rozprávať ten svoj príbeh s takou úprimnosťou. Že každý príbeh, každej z nás príbeh je unikátny a buďme sami sebou. Čo pre teba znamená sebahodnota? Sebahodnota pre mňa znamená sebavedomie. Že keď si človek uvedomí tú svoju sebahodnotu, tak tým pádom má aj takéto zdravé sebavedomie. Že to sa vlastne mne stalo po tej 30-ke, mám pocit. Že kedy som sa tak prestala ako keby hrať na niekoho iného, ale uvedomila som si samu seba. Tak ono je to niekedy ťažké to prepojiť aj, že neviem, ja to teda tak mám, že ja si vážim samu seba, ale to sebavedomie mám trošku možno nižšie, ako by som mala mať, že mohla by som ho mať trošku vyššie. Ale človek musí byť aj tak ako keby vnútorne vyrovnaný sám so sebou. To je základ podľa mňa. Áno, bo niekde som počula takú úžasnú vetu, neviem už kde to bolo, ale že vlastne človek, s ktorým sme tu až do smrti, sme my. Že som ja seba. Človek, s ktorým prežijem celý život, som ja. A keď ja nebudem spokojná sama so sebou, že nebudem sa mať rada, tak potom je to akože dosť mizerný život. Hej, nikdy nebudeš šťastná. Vlastne. Nikdy nebudem šťastná, áno. Takže aj toto je pre mňa tá kolekcia. Takéto sebapoznanie a mať sa rada a robiť to, čo ja mám rada. Samozrejme nie ako tak sebecky, že treba sa pozerať aj na ten svet okolo, aj na tých ostatných ľudí, ale treba vždy začať od seba. Ale toto všetko, čo hovoríš, tak naväzuje na to, že vlastne v poslednom období brutálne žiariš. Hlavne stylingovo. Určite to všetci tvoji sledovatelia vnímajú, pretože tvoje stylingy sú úžasne autentické a idú úplne z teba. Zdieľaš svoje outfit checky, cítiš sa v tom dobre? Áno, cítim sa v tom dobre. Pre mňa to je zase tá vizuálna stránka, že aj keď tie veci, ktoré mám na sebe, možno nie sú úplne že najpohodlnejšie, že častokrát si myslím, že v tom dosť trpím. Ale keď mne to akože vizuálne funguje, že sa mi to páči, to ako to vyzerá na mne, tak vtedy viem tú nepohodlnosť akože zahodiť, vypnúť ju v tej hlave a cítim sa v tom dobre, áno. To je skvelé. Veľa ľudí by chcelo mať takúto vlastnosť, podľa mňa. Ja určite. Lebo ja som extrémne pohodlný človek. Takže wow, to som nevedela o tomto, že to takto máš.
Ale pritom som si veľakrát hovorila, aj keď bolo tak teplejšie a mala si tie koženkové nohavice na sebe. Tak teraz je už chladnejšie, hej, ale ty si aj v lete chodila v nich. Že wow, že nie je teplo. A myslím, že som sa ťa to aj pýtala asi. Nie, ale tak ako mňa to strašne bavia tieto outfity. Ja predtým, než idem spať, keď už dokončím všetky tie ručné práce, tak ešte v hlave si potom ako vymýšľam ten outfit nejaký na zajtra. A mňa strašne baví na tom to, že v tých outfitoch si človek dokáže ako keby vytvoriť personu. Že každý deň nejakú úplne inú personu, že sa môžeš hrať na hocikoho. Že to je to, čo som hovorila o tej móde, že moda je úžasný jazyk. Takže toto je to, čo ma na tom fascinuje. A preto ja aj pretrpím to, že to je nepohodlné, aj keď v tých topánkach neviem chodiť, mám mozole alebo neviem čo, ale že mne to musí vizuálne fungovať. A potom ma to baví. Funguje ti to mega krásne. Ďakujem. Čo pre teba znamená ženskosť? Že ako ju ty vnímaš? To je možno to, čo som už aj hovorila, že... Že aby tie ženy sa nebáli aby sa nebáli byť sami sebou. Že... Dobre, ale myslím skôr takú vizuálnu ženskosť. Ako vnímaš vizuálnu ženskosť? Pre mňa ako keby ženskosť taká v tom 2025 je to, čo robím aj v tých mojich kolekciách, že kombinujem tú koktejlovú módu s tým street stylom. Že vlastne v tej koktejlovej alebo v takej tej... No v tej koktejlovej sa snažím zachytiť takú tú krehkosť, takú tú ženskosť, takom, dajme tomu, stereotypnejšom ponímaní. A potom v tom street style sa snažím komponovať tam aj nejaké tie pánske prvky, čo pre mňa znamená takú tú silu. Že sme zároveň veľmi krehké, emocionálne, ale na druhú stranu si myslím, že sme brutálne silné. Čiže také kontrasty. Áno, ale sú to kontrasty, ale stále je to jeden celok, lebo všetko sme to my naraz. Že to súznie. Čo by si chcela odkázať tým, čo sledujú Peťu Kovač? Majme sa radi. To by som chcela odkázať. Rešpektujme sa a majme sa radi. To je najviac. Ja mám už iba takú pikošku. Ja som ešte včera večer pozerala jeden dokument a som chcela premenovať celú kolekciu. Čo to bol za dokument? To bol dokument o jednom spevákovi, ale bolo tam jedno slovo, ktoré sa mi strašne páčilo, je to, že amygdala, je to slovo. Keď človek žije ako keby v nejakom neustálom strese alebo v nejakom tlaku, tak nedokáže racionálne a kreatívne myslieť, že vtedy sa zapína táto amygdala a je v takom nejakom, presne v tom amygdalickom únose. Takže to sa mi strašne páčilo. Tešíš sa na show? Teším sa na show, lebo už som počula vlastne prvý zostrih toho tracku, ktorý bude na prehliadke, takže veľmi sa teším. Ale zároveň akože samozrejme je tam aj ten strach, že či všetko vyjde podľa tých očakávaní, ale teším sa. Aké sú tvoje priority v živote? Byť úprimná sama k sebe. Potom človek dokáže byť úprimný aj k ostatným a k tomu životu. A aby som bola obklopená stále ľuďmi, ktorých mám rada. Že či už je to rodina alebo priatelia. Toto sú moje priority. Čo na živote miluješ? Momentálne je to každý deň. Ja sa po dlhej dobe strašne teším na každý jeden nový deň. Že čo prinesie. Že som mala
dlho obdobie, kedy sa mi nechcelo ani stávať z postele. A teraz sa teším, že ja momentálne ani nespím veľa. Že čakám, kedy príde ten ďalší deň. Že milujem, no. Tak toto milujem. A čo? Vlastne všetko. Ja milujem objavovať svet, učiť sa nové veci. Mňa až mrzí, že ten život je taký strašne krátky, že nebudem mať na všetko čas. A dúfam, že toto zo mňa ako keby nikdy nevymizne takáto zvedavosť. By som povedala, že až detská zvedavosť. To je ale dôležité v živote. To ťa bude udržiavať v kondícii. Kde a kedy si najšťastnejšia? Na parkete. Ja milujem tancovať a spievať. To ma robí úplne najšťastnejšou. Ale samozrejme, keď som tam s priateľmi, s ľuďmi, ktorých mám rada. Čo ťa v živote najviac ovplyvnilo? Podľa mňa sú to ľudia. Každý jeden človek, ktorého som stretla a možno ktorého som aj nestretla, ale nejaké ich myšlienky, nejaké ich skutky. Ľudia sú najviac tí, ktorí ma ovplyvnili. Či už som ich stretla na 5 minút, alebo som s nimi prežila niekoľko rokov, ale každý jeden z nich niečo vo mne zmenil, niečo vo mne zanechal. Takže ľudia, rozhodne. Čo najradšej nosíš? No, už som ti to ako keby aj tak povedala, že sú to veci, ktoré mne vizuálne fungujú, ktoré sa mi páčia, ale možno nie sú úplne najpohodlnejšie na svete, ale... A také pohodlné? Ja také veci asi ani nemám. Tak potom už že žiadne oblečenie. Že buď alebo. Nude, áno. Aký je tvoj najobľúbenejší doplnok? Okuliare. Lebo ja milujem, zrovna teraz mám také, ktoré nie sú úplne dobrým príkladom, ale ja milujem pozorovať ľudí a viem, že nie každému je príjemné, keď sa niekto na neho pozerá, takže milujem nosiť okuliare z toho dôvodu, aby som ostala taká inkognito a sledovať ľudí, lebo ľudia sú pre mňa úplne najfascinujúcejší. Charaktery ľudí, že to je pre mňa najväčšia inšpirácia. Takže človek, keď ťa stretne na ulici, tak môže počítať s tým, že tvoje oči sú na ňom. Že ho okukujem, áno. To je krásne. Ďakujem. Počkaj. Môžeš sa vyzliecť.